toto akože nevyzerá moc dobre pre moju peňaženku, áno? Vítajte pri ďalšom videjku. Toto videjko zabolí nielen mňa ako osobu, ktorá rada šetrí, ale aj moju peňaženku, pretože dneska ideme kupovať prvých 5 vecí, ktoré mi navrhne v reklame YouTube. Asi viete, že každý deň, keď pozeráte YouTube, tak musíte si strpieť nejakú jednu, dve reklamy, aby ste sa vôbec dostali k videu. To, čo mi vlastne YouTube navrhne, alebo takú reklamu, ako mi YouTube dá, to musím kúpiť. Myslím si, že nemusím viacej zdržovať a môžeme ísť rovno na to. Prvú vec, ktorú potrebujeme, je ísť si pekne na youtube.com a prejsť na kanál Jančuči, ako ste si mohli už tipnúť. Áno, thank you very much. Mám vypnutý adblock, mám, ok, poďme na to. Prvé video, ktorým by som začala, je asi 24 hodín, nie mám odporúčané porcie, pretože je to jedno z najúspešnejších, teda najúspešnejšie, čo zatiaľ mám. Čiže poďme na to kliknúť a uvidíme, čo nám navrhne. About You. Tvoj online módny obchod s doručením a vrátením zadarmo. Okej, no. Aj keď About You nejako extrémne nepodporujem, pretože predsa len spravili okolo toho neskutočne velikánsku reklamu a pritom som si myslela, že aspoň, ja neviem, pomôžu deťom v nemocnici alebo čo, ale nie, proste je to ďalší online e-shop, ktorý sme absolútne nepotrebovali, ale tak nevadí, okej, čiže odporúčila nám to, čiže ideme si pekne na About You a pôjdeme si niečo kúpiť. Ako druhé videjko by som dala 24 hodín jem tak, ako sa nemá jesť. Prečo nie? Poďme na to. Toto nedopadne dobre. Žiadne reklame tento raz. Nádhera. Tak dáme, ako vyzerá môj deň v karanténe. Poďme na je naše jedlo real alebo fake. Fidorka! OK, takže vyzerá to, že ideme do Teska kúpiť Fidorku. Ako tretie videjko si poďme dať opitý veštec. OK. Cením si YouTube, že mi chrániš moju peňaženku, ale teraz to naozaj potrebujem, takže prosím ťa, ukáž mi nejakú reklamu, ktorú môžem kúpiť. Please! Vyskúšajte multivitamíny Centrum s obsahom... Multivitamíny Centrum! Vynikajúco, presne toto som chcela... Toto som nechcela stapiť. Presne toto som chcela, aby som konečne mohla niečo kúpiť, takže ďakujem Multivitamíny Centrum. Poďme získať ďalšie dve reklamy. Snáď mi to už pôjde. Rovno tu mám odporúčané moje videjko. Nice! Poďme na to. Dedoles. Takže štvrtý produkt máme Dedoles. Vďaka Bohu, že aspoň volačo. Čiže otvoríme ho. Nech viem, že to mám kúpiť. A poďme nájsť našu poslednú reklamu. A few moments later. Prosím, YouTube, daj mi niečo, čo môžem kúpiť, please. Fidorka, tu už mám, ďakujem pekne. Vidím, že sa snažíš, ale toto mi nestačí. Takže La Roche-Posay. Úplne, že to zle vyslovujem, prepáčte mi. La Roche-Posay. Možno? Konečne máme 5 produktov, ktoré musíme ísť kúpiť a to je La Roche-Posay, Dedoles, About You, Fidorka a Centrum Multivitamíny. Poďme nakupovať. Poďme najprv, čo tu mám otvorené, je tu Dedoles. Poďme do veselých ponožiek, pretože Dedoles je vlastne o tom. Najviac sa mi asi páčia zatiaľ tieto Scooby-Doo, čiže poďme si kúpiť tieto Scooby-Doo. Čiže objednávku máme potvrdenú. Teraz poďme rovno na to La Roche-Posay. Posledné, čo nám zostáva, je objednať z About You, na čo využijeme úžasnú stránku Tipli, ktorá nás aj dnes sponzorovala. Je to vlastne stránka, cez ktorú keď objednáte, tak vám dajú naspäť cashback. Ideme si tu nám vyhľadať About You a ako tu môžete vidieť, je tu, že až 7,5% späť z každého nákupu, takže stačí len tu dať, že nakupovať a už nakupujete cez Tipli s cashbackom naspäť. Čiže ak vás takéto niečo zaujalo, tak pre vás všetkých mám dole odkaz aj na český, aj na slovenský Tipli a môžete vlastne k registrácii dostať 4 eurá zadarmo, čiže klikajte určite dole a 100% odporúčujem, pretože aj teraz vlastne idem nakúpiť s cashbackom, takže ďakujem ešte raz Tipli za to, že sponzorovali toto videjko a vy nezabudnite dole kliknúť a taktiež získať 4 eurá zadarmo, prečo nie? Poďme volačo kúpiť z About You. Dlho som zháňala legíny, takže si poďme kúpiť legíny. Preboha, to sú že legíny 29 eur, no? To
toto akože nevyzerá moc dobre pre moju peňaženku, áno? Nakonec budem kupovať voľaké ponožky, alebo čo? Je to voľačo také, že pod 10, prosím? Keďže sme mali reklamu na About You, tak zoberieme tie z About You a uvidíme, čo, o čom to všetko je, takže poďme na to. Aha, tak ich nezoberieme, pretože nemajú MK. Absolútne som nejnaštvaná. Prečo by som bola? Že áno. Máme vybraté, máme tu EDC legíny. One eternity later. Finally! Hi people, prešiel práve, myslím si, že týždeň odtedy, čo sme objednávali a proste robili vlastne to videjko. Ako ste mohli vidieť, vlastne La Roche-Posay, alebo akokoľvek do prčic to vám hovoriť, Fidorku a Centrum sme išli zobrať do Teska a tie dve veci, ktoré sme spolu objednali, vlastne mi konečne prišli, takže poďme začať napríklad Dedolesom, keďže je to prvá vlastne stránka, z ktorej som objednávala. Prišlo mi to takto pekne proste v takejto obálke. Ok, myslela som, že to otvorím krajšie. Vlastne. Poviem vám úprimne, že ak by som nerobila toto videjko, tak by som si asi len tak nekúpila z Dedolesu voľaké veci, pretože to nie je niečo, čo extra potrebujem. Ale teda, keďže robíme toto videjko, tak sa celkom teším, že teda, že som si spravila radosť, že som si niečo kúpila. Jaký to má krásny obal, pozrite na to. O, Scooby. Tu je jedna, tu má napísané vlastne, že Scooby-Doo. A to je druhá, ktorá tu má ten strašidelný zámok. Dáme si ich až potom, čo otvoríme legíny z About You, aby som to nemusela dať dvakrát, áno. Ako ďalšiu vec, ktorú som sa snažila kúpiť po celom Hlohovci, ale nemali. Jediný typ, ktorý mali, Silver 50 plus pre ženy. Takže máme tu Centrum multivitamíny pre ženy nad 50. Fú, nie. Jak ja nemám rada veľké veci na prehltnutie. Proste pozrite na to, aké to je strašne obrovitánske. Jedna tableta denne. Idem si zobrať vodu. Máme vodičku, máme tabletku. Poďme si dať tabletu 50 plus. Dobre. Nepoviem vám asi výsledky aktuálne, pretože sa necítim nejako, že juhú. Vitamíny. Takže. Centrum. No a ďalšiu vec, ktorú sme mali v reklame sú, alebo teda bola, Fidorka. Myslím si, že každý poznáme Fidorku. Milujem citrónne veci, takže toto je úplne, že mňam. A predposlednú vec, ktorú som si musela kúpiť, čo keď vám poviem, že som zaplakala pri pokladni, tak som zaplakala, a to je výrobok z toho La Roche-Posay alebo čo takého. Krém pre masnú a problematickú pleť a malo by to byť na lokálne aknozné prejavy, čiže vlastne keď sa vám spraví pupak alebo voľačo, tak si to dáte na to a malo by to zmiznúť. A môžem vám povedať, že som to skúšala, aby som vám teda mala čo povedať. Skúšala som to vlastne odtedy, čo som to išla kúpiť, čiže 6 dní po sebe. A môžem vám povedať, že som to skúšala na tomto tuto, čo akože nejde odtiaľto preč, že vôbec. Dám ešte vedieť na storkách, ale myslím si, že 15,90 som mohla utratiť aj nejako inak a efektívnejšie. Plačem. No a posledná vec, ináč ešte predtým, ako to pôjdem otvoriť, tak vám poviem, že aj ten Dedoles, aj to About You vlastne prišlo v ten istý deň. Prišlo to ten týždeň potom, čo som to objednala, čo je podľa mňa dosť. Prvého bol sviatok. Prvého? Tuším prvého. Deň práce? Prvého? Neviem, opravte ma v komentároch. Môže to byť aj, že tým, že to malo prísť piatok, ale prišlo to teda pondelok. Dneska je pondelok, hello. Čiže prišlo to takto pekne zabalené, akože na maja, keby v taške nakupnej. Okej. Okay. Neviem, či sa mi páči, z čoho je to spravené. Hlavne otázka, či to je priesvitné. Není. Super. Vynikajúce, aspoň toto sa teším. Vyzeralo, že im mohli byť dobré. Sú to obyčajné legíny, takže poďme tie legíny vyskúšať spolu s tými ponožkami a uvidíme, že čo to je. Takže tu nám mám tieto legíny, musím byť takto, lebo inak sa mi tá kamera proste nedá dať. Myslím si, že sú celkom v pohode. Nepresvítá mi vlastne v nich spodné pradlo, čo som úplne že rada, lebo ak by presvítalo, tak asi by som nemohla ísť von. Sú dosť chladné, čo je úplne super teraz na leto. Poďme vyskúšať tie krásne ponožky, na ktoré sa teším, pretože tie vyzerajú byť celkom v pohode. Jak vám to ukážem? Tie ponožky sú celkom v pohode, akože sú pohodlné. Tuna je ten zámok a toto je spôsob ukazovania ponožiek, akože influenceri, poučte sa. Pozrite na to. Wow. Sú pohodlné, sú to ponožky, takže čo si viacej môžete prijať. Ak sa vám tento typ videí páčil, určite mi napíšte do komentárov, pretože ešte mám v pláne spraviť. Kupujem prvých 5 vecí, čo mi odporúčil Facebook, kupujem prvých 5 vecí, čo mi odporúčil Instagram. Čiže ak sa vám niečo takéto páči, budem veľmi rada za váš komentár a za váš like. A myslím, že posledné, čo nám zostáva povedať, je bye!